boli nejaké zasadnutie správnej rady, kde boli odsúhlasené, že teda sa kúpi nové CT-čko, lebo v 2012 bolo verejné obstarávanie zrušené. No a toto sa rozbehlo niekedy v máji 2014 a potom výsledky toho verejného obstarávania boli v auguste, koncom augusta. Prišlo mi oznámenie mailom, že per rollam sa odsúhlasuje tento nákup, tak ja som napísal do toho mailu, že nesúhlasím s týmto nákupom, že je to predražené a že pokiaľ sa takýto nákup uskutoční, tak budem informovať zamestnancov, médiá. V roku 2012 táto správna rada zrušila nákup už odsúhlaseného CT prístroja, ktorý mal byť za tú cenu okolo 850 tisíc bez DPH a mne ako 1 015 000 DPH s takým odôvodnením, že je to príliš drahé a príliš výkonné na našu nemocnicu a že nemocnica také nepotrebuje. Hoci už v tej dobe sme životne potrebovali nové CT-čko, prebehla protiprávna zmena štatútu našej nemocnice v rozpore aj so zákonom, aj so zakladacou listinou. Spravili si 6-člennú správnu radu v rozpore so zákonom a potom už mohli robiť čokoľvek. Viete, na jednej strane si uvedomujete, že to CT-čko ten špitál veľmi potrebuje, že to sa staré kazí, že tam obmedzený počet tých pacientov, že tí ľudia určite nebudú spokojní s tým, že tam nebudú mať nový výkonný stroj. By to prilákalo viac pacientov, viacej mladých lekárov. Ale na druhej strane, veď pre pána kráľa, keď rozmýšľate len zdravým sedliackým rozumom, prečo by som si kupovala niečo, čo pred dvoma rokmi bolo o tretinu lacnejšie a teraz to isté si kúpim za takú cenu. My sme potom požiadali o to, aby sa tá správna rada stretla a keď sme sa stretli, tak nám povedali, že sme smiešní, že prečo sa vyhrážame. Ja som im povedal, že to je chyba, ak to berú ako vyhrážku, že ja som ich len upozorňoval. A oni nám povedali, že však už sme písali premiérovi, nič sme nedosiahli, na generálnu prokuratúru sme písali a nič sme nedosiahli, že sme smiešní a že aby sme s tým už prestali, no ale neprestali sme. Upozornil ma na to jeden človek, ktorý mi povedal, že v Piešťanoch odvolali riaditeľa a že zrejme za tým bude nejaký kšeft s CT-čkom. To bola celá informácia, ktorú som dostala. Začala som to preverovať z otvorených zdrojov. A zistila som, že tie čísla tomu skutočne naznačujú, takže sme oslovili nemocnicu, vypýtali sme si nejaké zdôvodnenie a tú prvú reportáž som vlastne odohrala v tom duchu, že dokumenty naznačujú, že tu CT-čko bolo kúpené za zvláštnych podmienok a príliš draho. A keď sme túto reportáž odvysielali, tak sa mi ozvala dcéra pána doktora Suchanka a povedala, že sme trafili klinec po hlavičke a že jej otec na to upozorňoval už vyše roka. Čiže to bol moment, kedy som sa ozvala doktorovi Suchankovi. On bol samozrejme hneď ochotný nám o tom porozprávať, priniesol nám dokumenty, z ktorých vyplývalo, že ministerstvo tú kauzu vyše roka ignorovalo, čo samozrejme posilnilo ten príbeh, pretože nebolo to len zlyhanie nemocnice, ale aj vysokých úradníkov priamo na ministerstve, ktorí o tej veci vedeli a správnej rade, ktorej členom bol aj doktor Suchánek, aj sestra Kovačovičová, odpísali, že nehádajte sa. Chytili sa toho novinári a tým, že tam bola taká silná mediálna podpora, tak vlastne oni, myslím si, že si to ani nedovolili nám robiť nejaké prekážky. A potom vlastne, možno to bolo šťastie, že to bolo pred voľbami, že vlastne premiér zareagoval tak, ako zareagoval, že odvolal ministerku zdravotníctva, vymenili správnu radu. To malo pomerne rýchly spád, takže doktor Suchánek bol okamžite taký ako keby celonárodný hrdina, pretože bolo vidno, že vyše roka bojoval za dobrú vec a že ho nikto nepočúval. Čiže myslím si, že od tohoto momentu už bola ako keby verejná mienka na jeho strane a už aj dokumenty tomu naznačovali a aj ďalšie kroky, respektíve možno aj nečinnosť ministerstva zdravotníctva v tejto veci. Čo nás ešte v dnešnej dobe veľmi zaráža, že v podstate už súdy skonštatovali, že tá správna rada v tom počte členov 6
štyria za ministerstvo, je v rozpore so zákonom. Generálna prokuratúra sa s tým totožnila, ministerstvo vnútra a minister zdravotníctva nekoná. Stále je v rozpore so zákonom naša správna rada kreovaná. A tým pádom my ani nemôžeme tú našu rolu, ktorú tam teda hráme, alebo mali by sme hrať, nemôžeme absolútne uplatniť tie svoje pozície, pretože oni s tými hlasmi štyrmi, čokoľvek sa tam hlasuje, nás prehlasujú. Ja sa zdravotníctvu v Markíze venujem zhruba 5 rokov a musím povedať, že doktor Suchanek a sestra Kovačovičová sú jednoznačne výnimočné príklady nejakej občianskej alebo aj profesionálnej akčnosti v zdravotníctve, pretože väčšina lekárov a možno aj oprávnene hovorí, že sú v nemocniciach preto, aby robili medicínu a nie nejakých strážnych psov. A o to viac si cením a o to viac by aj spoločnosť mala oceniť, ak niekto robí vo svojej práci niečo viac. Ako zdravotník má okrem tých úloh, že musí tomu pacientovi pomáhať, buď mi blízky, tak musíme byť aj jeho advokátom. To sa hovorí, že nejakých 8 úloh sestier. Jedna z nich je okrem edukátorky a ja neviem čoho, je vlastne advokátka alebo ochrana ich práv. Takže ono, to je taký proces, ktorý sa vo vás vyvíja asi od toho malička, že formuje vás rodina, prostredie, škola, učitelia, priatelia, známi, rodina a asi to tak prirodzene, že teda, že človek má byť citlivejší na takéto veci a trochu to vnímať a nesklopiť hlavu a ísť ďalej, že teda, že a nechám to tak a však nejak bude. Keby si tak všetci povedali, tak potom to je zbytočné mať aj nejaké členstvo správnej rade, keby sme boli takí, že pritakáme a hotovo. V tom zdravotníctve sa plitvalo, ale nie je tak, že by nejaká sestrička alebo lekár tu plitval nejakými rukavicami alebo nejakým zdravotným materiálom. Tu sa skutočne plitvalo, veď to sa nakoniec celé ukázalo a darmo pán Raši bude rozprávať, že nikde nebolo alebo nejaký, žiadny nejaký súd alebo nejaká táto neskonštatoval, že tu plitvanie nie je. No je, v tom zdravotníctve sa rozkrádalo. A ten rozdiel, čo ja vidím na Slovensku a vo svete je ten, že krádne sa všade. Ale keď sa vo svete na to príde, tak padajú aj veľké hlavy a sú aj trestané. Tu nás sú nejaké obvinenia, ale môžem jednoznačne povedať, že tie najväčšie ryby, alebo tie žraloci v tomto prípade sú zase mimo. A potom na Slovensku to dopadne tak, že tí ľudia sa neboja. Nikto tu nebol potrestaný za takéto veci a neboja sa a všetko im prejde. A to je zásadná chyba. Kým sa toto nezmení, tak Slovensko sa celkom ďalej nepohne. Myslím si, že tá kauza nebude možno uzavretá nikdy svojím spôsobom, pretože ak nebude nikto potrestaný, čo sa kľudne môže stať v tejto krajine, tak jednoducho zostane s otvoreným koncom a bude akýmsi mementom toho, ako to v zdravotníctve funguje.